Ak máš odvahu, tak zabijam šváby. Pozri sa. Vodu! Prehral si, lebo si nemotorný. Veď mi to zaplatíš, prekliatý Gulliver. Najprv ma budeš musieť chytiť. Chytiť? No, len počkaj, nebež, je to zbytočné. Ty si zbytočný. Šašo, nechaj ho. A vliezol do komory, teraz si už naozaj stratený. Už ťa má... Ako ťa nenávidím, Gulliver! Ako ťa nenávidím! Čo ti je? Prečo stále padáš? Tu som. Už ma nehľadáš, ty hlupák? No, počkaj, zabiem ťa, len čo ťa chytím. No tak čo? Rozlúč sa s týmto hriešným svetom. Je koniec hry. Nie! Šašo, nerob to! Ale dievčatko, kto si? Radšej sa do toho nemiešaj. Choď preč odtiaľto. Gulliver je môj kamarát. Neubližuj mu, prosím ťa. Ako si sa sem dostala, Glundalič? Hej, dosť bolo reči. Nie! Nechaj ho, prosím ťa. Čo, mám ho nechať? Čo je to tu za krik? Gulliver. Šašo, daj sem ten nôž. Učič, Gulliver. Už aj. Ten Šašo ma nevyľaká. Viem, že si závislivý a žiarlivý, ale nikdy som si nemyslel, že ťa hnev privedie až tak ďaleko. Si v poriadku, Gulliver? Aj ty, malička? Obaja sme v poriadku. Glumdalič ma zachránila pred tvojim šašom, princ Flinap. Tvoja zlomyselnosť si zaslúži príkladný trest. Pôjdeš do kuchyne. Tam budeš od rána do večera umývať špinavý riad. Potom ťa tie hlúposti prejdú. To budeš robiť do konca života. Umývať riad, zametať a upratovať. Choď už, ty povaľač. Chcem ťa vidieť robiť niečo užitočné. A ty si kto, Glumdalič? Som rybárová dcéra. Môj otec našiel Gullivera na pláži a odniesol ho domov. Glumdalič je moja priateľka. Ale jej otec ma predal na jarmoku a preto sme sa museli rozlúčiť. Hej, a ja som ťa od toho jarmočníka kúpil. Gulliver ma potrebuje. Preňho sme v Brodyňaku všetci príliš veľkí. Vylez mi na plece, Guli. Á, teraz už rozumiem. Tak preto si prišla hľadať na jarmok nášho malého Gullivera. Jasné, jasné, výborne. Zostanete bývať u mňa na hrade a nebudete sa musieť už nikdy odlúčiť. Ďakujem ti, princ, som veľmi šťastná. No veď ešte uvidíte, ako sa pomstím. Teraz budeme už navždy spolu, Gulliver. Ale čo na to povedia tvoji rodičia? Keď sa dozvedia, že sme princovi hostia, určite sa potešia. Na princovom hrade sa ničoho nemusíme báť. Flinap je štedrý a pomôže aj mojim rodičom. To je prekrásna izba. Páči sa mi. Som rád, že si so mnou. Pre Flinapa som len hračka. Ty si jediný človek, ktorý je v tejto čudnej krajine ku mne milý. To som rada. Tak ja nie som čudná, Gulliver. Kdeže? Ty nikdy. Ty nie. Práve naopak, sestrička. Ako sa teším, braček. Ďalšiu noc musím strážiť. A všetko pre toho darebáka Šaša. Už som sa poriadne nevyspal, ani nepamätám. Do čerta, už mám toho dosť. Toto nie je život. Vypýtam si povolenie a znovu začnem chovať prasce. Do konca života nesmiem opustiť kuchyňu. A to všetko pre toho drobca.
Už nebudem dvorný, Šašo, nebudem nič. Nie, to nemôžem pripustiť. Musím sa zbaviť toho škrečka. Áno, zbavím sa ho. Ten prekliatý škrečok nemôže predsa zvíťaziť nad veľkým Šašom. Naša gorila Silvester urobí tú špinavú prácu za mňa a mňa nebude nikto upodozrievať. Vrátim sa do kuchyne, ako by sa nič nestalo. Psst, Silvester, zobuď sa, kamoško. Nechráp, počuješ? Poď. Poď bližšie. Nespí, maličký. Pozri, čo pre teba mám. Je to dobrôdka, čo? Sme priatelia, no nie? Vždy ti nosím maškrty, lebo ťa mám rád. Myslím... Dál to nejde. Všude visí lososy. Je to stará tradiční udírna. Prechy, áno. Aha, pozri. Tento je veľký. Počkaj, paličky, počkaj. Ja chceš dostať tento a ešte ďalšie dám ti, ale musíš ma poslúchnuť. Pozri na tú väžu. Len sa dobre pozri. Musíš vyliezť až k oknu, kde svieti svetlo. Za ním je človečik, ktorý nemá rád gorily. Zhoď ho z tej veže a pustím ťa na slobodu. Počkaj, hneď to bude. Už sa sem nevrátiš, kamoško, to ti sľubujem. Dobre sa bav, Silvester. Gulliver je tvoj. A zasa budem Šašo, toho rozmarného princa. Kde leží tento Brodyňak? A aká je táto zemeguľa ťažká. Túto krajinu vôbec nepoznám. Kde to som? Musím zistiť, v akých končinách sveta sa nachádzam. Na Európu sa nepodobá nejaký kontinent. Ázia, Afrika, Amerika. O, čo je? Čo sa deje? Bože, Gulliver. Pomoc! Pomoc, gorila! Som videla v záhrade. O. Určite ušla z klietky. Lundalič! Nie, pust Gullivera. Čože? Hrom do toho. Asi som zaspal. V kuchyni je podozrivé ticho. Šašo určite ušiel. Mal som pravdu. Musím ho nájsť, inak ma princ potrestá. Gorila nesie Gullivera až hore na väžu. Pomoc! Pomoc! Poďte rýchlo sem. Gulliver je nebezpečenstve. Prosím vás, pomôžte Gulliverovi. Poplach, stráže ku mne! Gorila Silvester odnáša človečika. Pomôžte všetci rýchlo. Pozrite, gorila ušla z klietky a odnáša Gullivera. Pomoc! Poďme všetci rýchlo na väžu. Áno, rýchlo. Tá gorila zošalela. Musíme ho zachrániť, kým ozaj nebude neskoro. To je strašná príšera. Pomoc! Neboj sa. Vydrž, Gulliver, stráže ti idú na pomoc. Pusť ma! Pusť ma! Aj tak prídete neskoro, babráci. Pusť ma, gorila! Ak budeš dobrá, dám ti veľa sladkostí. Chce sa hrať? Tak dobre, budeme sa hrať inokedy.
Ale teraz ma pusť a vráť sa do svojej klietky. Pripravte sa, pôjdete na väžu. Dávajte si pozor. Tá bláznivá opica môže Gullivera zhodiť dolu. Urobíme, čo budeme môcť. Ak prídeme včas. Musíme ju prekvapiť, lebo nás hodí do záhrady. Ak vytrhne hák, som stratený. Hej, Silvester! Počuješ, Silvester? Nechaj ten hák. Pusť ho! Nechaj ten hák! Pusť ma! Pusť ma, zadusím sa! Ponáhľajte sa, priatelia! Už to nevydržím! Nevydržím! Gulliver! Drž pevne, aby nám neutiekla. Upokoj sa, beštia. Už ťa máme, už si naša. Nevyšlo to. Musím zmiznúť. Konečne si v bezpečí, milý Gulliver. Sestrička, ďakujem, zachránila si mi život. Už sa viac nebudeš musieť o mňa báť. Nechcem byť už nejaká hračka. Doma som bol slobodný. Viem, čo chceš povedať, Gulliver. Áno, musíš odísť z Brodyňaku. Nasadte Silvestrovi puta a rýchlo. Chytili Silvestra. Glundalič, ujdime teraz. Len pokojne, Silvester. Museli sme ťa silno udrieť, aby si omdlel, priateľko. Dvere, ktorými sme vošli do izby, teraz určite strážia. Skúsime ujsť týmito dvermi. Len aby nezistili, že sme ušli. Poďme, musíme to oznámiť princovi. Nechápem, ako sa Silvestrovi podarilo otvoriť klietku. Ale som sa zľakla. Poďme k zamrežovaným dverám. Vidíš niečo, Glundalič? Ticho. Práve ide hrať na stráž. Už prešli. Poďme. Dvere sú otvorené. Glundalič, už svitá. Skryjeme sa v lese. Trubie na poplach. Utekajme, Gulliver! Áno, musíme sa poponáhľať. Výsosť! Výsosť! Vaša výsosť! Čo sa deje, komorník? Koľko je hodín? Nechápem, čo má znamenať ten krik. Vaša výsosť, viete, Gullivera to dievča sa stratili. Čože? Čo to má znamenať, ty darebák? To má byť jeden z tvojich hlúpých vtipov? Niekto